úžasné. Slovenskí hokejisti sú top favorit na zlato pod 5 kruhmi. Lebo ich posilní najproduktívnejší hráč NHL. Tento rok nazbieral 300 bodov a vyhral 3 Stanley Cupy. Aký má tajný recept? Vždy, keď prehrávam, vypnem konzolu. Kde ho tréneri našli? Na Facebooku komentoval tam všetky príspevky. Hokejistom dával cenné rady. Zbytočný, hanbi sa vstupy, nepatríš do repre, ale do Niektorí ľudia chápu takéto komentáre ako problém. My to skúsime inak. Diskutéra sme angažovali. Nevadí, že hokej nikdy nehral. Nie, má internet, píše komentáre, stačí. Čo ak nepotrebujeme, aby nám auta opravovali automechanici, aby nás neliečili lekári, aby hokej nehrali hokejisti, ale ktokoľvek z názorov na internete. Hlavný partner slovenského hokeja Kaufland dúfa, že všetko je len vtip. Záleží nám na slušnosti, aby vzdelaní a skúsení ľudia boli rešpektovaní, nie napádaní. No mužstvo si posilu chváli. Všetkým nadáva do... Takého človeka chce každý, ako kolegu v práci, v šatni, v rodine. Na akej bude pozícii? Môže tretinu stať v bráne, tretinu ležať v centri, tretinu vyučovať trénerov. Slovákov sa teraz všetci boja. Kanada, Švédi, Brazília a najviac už tradične Česi. S ním máme šancu vyhrať nielen pod 5 kruhmi, ale aj Bratislavskú líru. Viezoslav Kubín, športové noviny, volebné moratórium, mestečko Palermo, možno aj dostih Vočovej.